Tak schválne. Apríl. Pre väčšinu z nás je to jednoducho prvý poriadny jarný mesiac. Ale viete, pre včelárov? Pre nich je to doslova najdôležitejšie obdobie v roku. Obdobie, ktoré rozhoduje o všetkom. Poďme sa spolu pozrieť, prečo je to tak. Áno, presne tak. Tie pokojné zimné mesiace sú preč. Pre včelára sa v apríli začína hotový šprint, pretože to, čo stihne alebo naopak zanedba v týchto pár týždňoch, tak od toho závisí úplne všetko. Či bude na konci oka plná medárňa, alebo sa bude len trápiť s problémami. Dobre, aby sme v tom mali jasno, prejdeme si to pekne po poriadku v 4 bodoch. Najskôr si povieme, prečo je ten apríl taký kľúčový. Potom sa pozrieme na ten neuveriteľný populačný boom v úli. Ďalej si ukážeme, ako zvládnuť priestor a boj s klieštikom a nakoniec, ako tú obrovskú silu včelstva využiť naplno. Tak poďme na to. Prvá časť. Apríl. Kľúčový mesiac. Pozrieme sa, prečo práve tento mesiac pripravuje pôdu pre celú sezónu. V podstate, tu sa kladú základy. Je to presne ako príprava špičkového športovca tesne pred najdôležitejším zápasom roka. No len si to predstavme. V úli je po zime relatívne malá hrstka včiel a zrazu v priebehu niekoľkých týždňov sa z nich stane obrovská 10 000-tisícová armáda. A presne preto musí byť včelár neustále v strehu. Kontroly úľov každých 7 až 10 dní sú absolútnou nutnosťou, pretože prepásť ten správny moment na zásah, to môže znamenať totálnu katastrofu. Dobre, takže ideme na druhú časť. Populačný boom. Ako k nemu vlastne dochádza? Lebo ak chceme včelstvu naozaj pomôcť a nie mu naopak uškodiť, musíme najprv pochopiť tú biológiu, tú explóziu života, ktorá sa deje priamo vnútri. Deje sa tam v podstate taká generačná výmena. Tie staré, zimné včely, ktoré hrdinsky udržali celé spoločenstvo pri živote, pomaly odchádzajú. A nahrádza ich úplne nová, vitálna, jarná generácia. No a matka, tá ide na plný plyn. Kladie vajíčka v neskutočnom tempe, predstavte si to, niekedy je to viac ako 2000 za jeden jediný deň. A práve tu vstupuje do hry jedna kľúčová vec, taká včelárska matematika. Hovorí sa jej zákonitosť 40 dní. Je to vlastne úplne jednoduchý princíp, od momentu, keď matka nakladie vajíčko, až po chvíľu, keď sa z neho stane plnohodnotná lietavka, schopná nosiť nektár, uplynie zhruba 40 dní. A prečo je to dôležité? No lebo skúsený včelár si vďaka tomu vie všetko perfektne načasovať. Vie, že keď chce mať armádu lietaviek pripravenú presne na začiatok kvitnutia repky, musí matka začať klásť o 40 dní skôr. Takže teóriu by sme mali. Poďme na prax, na tretiu časť. Manažment priestoru a boj s klieštikom. Lebo jedno je vedieť, čo sa deje, a druhé je vedieť, čo robiť. Musíme dať včelám priestor na rast, a zároveň, a to je dôležité, tento rast využiť na boj s ich úhlavným nepriateľom, klieštikom. Takže ako včelstvo silnie a rastie, kľúčovou úlohou včelára je pridávať mu priestor, rozšírovať tzv. Plodisko. Je to taký postupný proces. Najprv sa musí pozrieť, aké silné včelstvo vlastne je. Potom na okraje pridá už hotové vystavané plásty. To je preto, aby matka mala kam okamžite klásť. A až keď vidí, že včely majú silnú chuť stavať, vkladá medzistienky. A tu je vidieť ten rozdiel. Je to strategická voľba. Keď včelár pridá vystavaný plást, je to ako keby im dal hotový, zariadený byt. Matka sa môže hneď nasťahovať a klásť vajíčka. Ale keď pridá medzistienku, to je v podstate len taký stavebný plán. Dáva im tým prácu, zamestná ich a uspokojí ich neuveriteľne silný inštinkt stavať. A tento stavebný pud to nie je len tak niečo, je to naozaj extrémne silný inštinkt. Ak ho včely nemajú kde realizovať, začnú byť, povedzme, nervózne a môžu sa dostať do rojovej náhlady. A presne preto ho šikovný včelár nielenže uspokojí, ale on ho doslova využije vo svoj prospech. A to pomocou jedného veľmi šikovného nástroja. A tým nástrojom je stavebný rámik. Znie to jednoducho, ale je to absolútne geniálna a multifunkčná vecička. Poprvé uspokojí ten spomínaný stavebný pud. Po druhé, včelár na ňom vidí, či sa včelstvo nechystá rojiť. A po tretie, a to je asi to najdôležitejšie, funguje ako dokonalá biologická pasca na klieštika. Ako to celé funguje? Je to vlastne prefíkané. Včelár vloží do úľa prázdny rámik. Včely na ňom inštinktívne začnú stavať tie väčšie trúdie bunky. A teraz to príde. Klieštik varroa, ten najväčší parazit a nepriateľ včiel, na svoje rozmnožovanie miluje práve trúdie bunky.
Takže včelár ho vlastne celého naláka presne tam, kam potrebuje. Keď sú bunky plné plodu a zaviečkované, včelár jednoducho celý ten plást vyberie a zlikviduje. A s ním aj obrovské množstvo klieštikov. A to všetko úplne bez chémie. Super, takže včelstvo máme silné, zdravé a zbavili sme sa aj časti klieštika. Prichádza posledná výzva, 4. časť, využitie sily včelstva. Ide o to, ako ho udržať pokope, sústredené a pripravené na hlavnú znášku. No, takýto pohľad na úľ, keď sú včely doslova ovešané zvonku a tvoria taký živý koberec, to dokáže včelárovi narobiť poriadne vrásky. Môže to byť signál, že vnútri je im už tesno a chystajú sa na rojenie. A rojenie, to je pre včelára nočná mora. Prečo? Pretože v jednej chvíli príde o polovicu svojich včiel a tým pádom aj o polovicu možného medového výnosu. Dobrá správa ale je, že rojeniu sa dá predchádzať. Nie je to niečo, čo sa musí stať. A kľúč k prevencii? Zase sme pri tom istom. Proaktívny manažment priestoru. Jednoducho dať včelám dostatok miesta skôr, ako ho začnú potrebovať. Uistiť sa, že matka má stále kde klásť. A samozrejme pravidelne kontrolovať, či niekde nezačali stavať matečníky, čo je jasný znak prípravy na rojenie. A toto všetko, celá táto aprílová drina a stratégia má vlastne jediný cieľ – dostať včelstvo do stavu, kedy je na začiatku hlavnej znášky absolútne najsilnejšie, jednotné a pripravené ako armáda vyraziť do terénu a začať plniť medníky. Presne vtedy prichádza na rad aj tzv. Kočovanie. To znamená, že včelári často svoje úle presúvajú, aby naplno využili tie obrovské, no krátke znášky nektáru. Typicky sú to práve lány kvitnúcej repky alebo rozkvitnuté ovocné sady. Takže, keď si to zhrnieme, je to jasné. Práca včelára v apríli je absolútne rozhodujúca. Nie je to len o tom pasívne sa prizerať, čo príroda urobí. Vôbec nie. Je to aktívny, strategický manažment, kde každé jedno správne rozhodnutie môže znamenať bohatú úrodu a naopak, každé malé zaváhanie môže znamenať sezónu plnú problémov. A to nás vlastne privádza k takej zaujímavej otázke na záver. Je včelár skôr farmár, ktorý sa stará o svoju úrodu? Alebo je to skôr dirigent, ktorý vedie obrovský orchester? Pravdepodobne je to niečo medzi. Fascinujúca zmes vedy, remesla a tak trochu aj umenia. A to je na tomto krásne.